Zaječár je favorit tejto skupiny. És ez méltóan is játszott a mai mérkőzésen. Zodpovedal aj jeho výkon v Szerettük tomto volna zápase. megnehezíteni a Chceli sme dolgokat, im to trošku sťažiť, de hát ez sajnos látszik a ale mai mérkőzésen, hogy dneska na zápase bolo vidieť, esélyünk nem volt že egy szoros nemali mérkőzésre sme játszani. šancu ani odohrať nejaký Egy-két játékosunknak tesnejší výsledok, túl nejaký. magas feladat volt ez. Pre pár mérkőzés. dievčat to bol fakt náročný zápas, Pontosabban bola csak to pre nich egy-két játékos ťažká tudta úloha. felvenni azt a tempót, azt az Presnejšie iramot, povedané, bolo málo hráčov, ktoré vedeli ellenfél sa dostať do toho tempa, ktoré nám diktoval súper. Minden területen felülmúltott minket védekezés. Dá sa povedať, že v každej hernej činnosti boli dneska lepší od nás. Készültünk rájuk, de Pripravovali sme sa na nich, ale nevedeli sme im zabrániť akkor csináltak helyzetet, amikor vlastne hru ich dobrých hráčok a oni keď chceli, tak urobili čo chceli. Tie ich dobré hráčky. Veľa gólov sme dostali z pivota, brankárka chytala výborne a čo sa týka obrany, veľmi dobre pracovali v obrane. És hát ezzel elmondtam a csapatunkról is a Takže týmto sme povedali aj výkon nášho družstva.